Čaute u môjho ďalšieho videa. Juchu. No a dnes vám zase niečo poviem. Minule to bola téma pár vecí o mojom bráchovi. No ale dnes to bude téma o mojej prvej láske. Aj o mojej druhej láske, ktorá stále je. Viete asi, jak to myslím. Proste som to nejakého... Bola som do dvoch kľúkov. No a teraz vám to idem povedať. Skôr, keď som bola do môjho spolužiaka tak zalúbená, ani tomu nemôžete proste uveriť. Prepáčte, že vám tu trošku plačem, pretože my v škôlke, my sme sa stále iba hrávali a teraz vám poviem, jak vznikla moja druhá láska. No, vznikla, takže ja som prišla do prvého ročníka do školy. Škola, je to nočná mora. Nočná mora. No ja keď som tam prišla, tak ja som si tak povedala, že aká som ja mohla byť tak blbá, že som mu to nepovedala, že som doňho, keď my sme sa kamarátili celú škôlku. S tým mojím spolužiakom zo školy. A potom presieli 2 týždne školy a ja som sa zalúbila do môjho spolužiaka z triedy. Dokončia, poď si sem sadnúť, to musím ísť dole, to bola poštárka. Dobre, prepáčte, že tu boli také zvuky, to bola len moja babka, keďže mám ísť pri môjho brata, pretože zvonila poštár, ale budem natáčať tuto pri ňom, dobre? No, a ja som sa proste zalúbila do môjho spolužiaka z triedy, on sa volá Bruno. A ja som stále teraz do ňoho, on je blondiak, modrok, on je proste krásny. A teraz skončí video. A potom to videu natočím ešte jedno. Ale shorts. A bude to tanec, aby ste boli prekvapení mojho nového vymysleného tanca. A potom, keď urobím ten shorts, no tak natočím aj video, aby som vás ten tanec celkom naučila. Tak teda, čau! Mám vás veľmi ráda.